Milí priatelia, Jim Ayers opäť presvedčil o tom, že prezentácia produktov vôbec nemusí byť nudnou záležitosťou. Vidíte ho, ako prezentuje práve dôvod, prečo strácame skôr objem pása a iných častí tela v centimetroch, ako sa zbavujeme kilogramov. Ukazuje to na svojich priateľoch svalovec Arnold, ktorý váži 4,5 kg, a Tučko Albert, ktorý má pri väčšom objeme iba 2,3 kg. Samozrejme, veľmi zaujímavo prezentoval celú produktovú radu spoločnosti Singular, čiže nebolo to len o chudnutí a jeho vystúpenie bolo poučné a zároveň podané s humorom, čiže veľmi sa páčilo všetkým prítomným. A na záver urobil Jim takú rekapituláciu. Máme bunkovú antioxidačnú ochranu, máme k dispozícii prípravok, ktorý nám zabezpečí nárast a dlhotrvajúcu energiu, bez cukru, dokonca s obmedzením chuti do jedla. Máme produktovú radu Core4, ktorá zrýchľuje metabolizmus, znižuje takisto apetít a je to proste rada špeciálne určená na kontrolu a znižovanie hmotnosti. A potom sa tak trochu zastavil a hovorí, že často odpovedal na otázky ľudí, či môžu brať s produktami Singular svoje vitamíny, minerály, enzymy a také multivitamíny. A hovorí, že to stále trápilo, pretože on sám užíva multivitaminové prípravky. A proste toto bola taká výzva. A veľmi dobre vieme, že všetko, čo sa zrodilo, čo existuje, bolo najprv v hlave, v myšlienkach. A proste on stále myslel na to, že niečo chýbal mu nejaký ten kúsok do tej skladačky, ako tu vidíte, ten chýbajúci kúsok puzzle. No a v tomu prišiel na pomoc Glenn Oliver, ktorý mu podáva malú škatulku. Hľadáš toto? A čo to bolo? Jednoznačne, bol to Axion. Bol to chýbajúci kúsok puzzle. To je vlastne výsledok tej cieľavedomej práce a naozaj tej snahy o doplnenie produktovej rady produktov Singular. A výsledkom práce Jima Ayersa, samozrejme aj kolektívu, je nový produkt spoločnosti Singular, ktorý obsahuje multivitamíny, obsahuje minerály, obsahuje tráviace enzymy a obsahuje probiotiká. Je vyrobený špeciálnou technológiou, ktorá vlastne zabezpečí dlhotrvajúce pôsobenie týchto výživných látok, týchto živín, tak aby telo mohlo pociťovať a využívať účinky týchto živín dlhé a dlhé hodiny po užití, čiže nie je nutné opakovane a niekoľkokrát denne proste tento prípravok užívať. Stačí jedenkrát denne a postupným uvoľňovaním tých výživných látok, minerálov, vitamínov, enzymov, probiotík sa dostáva a pomáha nášmu organizmu. Samozrejme, toto oznámenie, ktoré naozaj nikto nečakal, lebo to udržovali vo veľkej tajnosti, sa stretlo s obrovským ohlasom u všetkých prítomných distribútorov, pretože tým pádom, okrem toho, že máme kompletnú radu starostlivosti o telo, tak samozrejme vieme poskytnúť aj produkty spotrebiteľom, takže nemusia hľadať riešenia, náhradné riešenia v iných spoločnostiach. Podrobne sa budeme samozrejme týmto produktom zaoberať na našich produktových webinároch. Budú informácie na našich internetových stránkach, takže nepôjdem v tejto chvíli nejak do hĺbšieho rozboru zloženia prípravku, ale určite sa máme na čo tešiť a verím, že sa teda tešíme spoločne. Pokiaľ vás zaujíma odporúčania, rady skúsených, úspešných distribútorov, pozrite si určite nasledujúce časti môjho posolstva z Syncfestu v Las Vegas
Do počutia.